for honest men, and sometimes far too long anymore. Black hole sun, won't you come and wash away the rain? Black hole sun, won't you come? Passa Če. Chytila si na pastice nejakého motýlka? Robím pre deti nástenku s motýlikmi. Tak vidím. A jaký neskrývený zápal do toho vkladáš, aj to vidím. Niečo mi ušlo? Ako to myslíš? Tak ja neviem, že si náhodou nevletel do života nejaký motýl, Emanuel, alebo taký nejaký... Tebe naozaj nič neujde. Áno, tak priznávam, že sa v mojom živote objavil niekto nový. No to sú novinky. Ale po tom všetkom, čo som v poslednej dobe zažila, som ani nedúfala, že tak odrazu. A smiem vedieť, kto je ten šťastlivec? Dobrý deň. Prišiel som pre Miška. Ja vám pomôžem. Prepáčte, ja sa musím asi napiť. Môžeš sem ti vodu? A vám privediem Miška. Hej. Ďakujem. Mrzí ma, že som v noci odišiel, ale nečakane by zmenili službu. To nevadí. Ale sľubujem, že ti to na budúce vynahradím. Už som dokonca vymyslel aj program. Aký? No nechaj sa prekvapiť. Ty ohnivé žieňa.